Tak ono má so supresorom a s týmto veľkým skopom, hej? Dobre, asi vidieť, čo on pikne. Dobre, idem doka. I'm gonna touch you by the tip. Dobre sa počuješ? Toko, aký tlesk mám? Bráško, to je... Hávaj. Mojím hudobným stuchom to počujem, že to je 3,4 decibela. Zav si piču, kamarát, hej. Tu sú na chodbe, na jednotke. Jebem tebe, to čo je za kokota? Jemu to nekope. On je Dominik, mám na nervy. Aha, to je kontroler, po piči. Klasika. Valdo! Čo, šťastný nový rok, ty kokot? Zabijem sa. Ty to letneš. Pôjde po tých schodách, rozbijem piču. Vjebany. Koho, prečo si? Pochám, čo mi robil? Ja to jebol dole, vidieť. Vrtačka, ty. Dvaja sú na tých schodoch. Idem tam do chrbatujem. Prosím, nech sa tam mota neotoč. Sú tam traja. Traja na tých schodoch. Prosím, nechajte sa za seba, prosím, strašne moc, prosím. Nemajte pojem o priestore. Kamaráti, že? Dajte povedať sem. Iba ja tam motajem na sebe. Are we still friends? Dobrý hlas. Diffuser on black stairs. Aha, tu je, posledný. Trafím dvajca. Mám 2 HPčka, vidíš? Ďakujem. Kde? Dobre, reloading! Zaebal ma, má málo. Má polku. Už pointuj. Nice, dobre. Môže výjsť aj sprava, pozor. Stade môže výjsť. Chod tam, ty. Dobre. Tu je po kladivom, dávaj. Nemáš na to. Kúkaj, čo tam spravil. Kúkaj, čo mi spravil. Kúkaj. On sa zol. Dobre. Tu je jeden. Ale cez to okno, ty ko... Ja neviem, cez ktoré si ty išiel. Ja som dávno bol na sajte. No tak sorry, to už nebol problém. Wow, dobrá. Sa bojím. Loading new mag. Neviem, kade si bol na sajte, ale... Modrým No, spodom. na sajte niekde. Ale som išiel. Počkaj, idem roamiť, ja som roamen. Look on the bricks, I'm in the barn. Neviem, kde. Tu je. Nice, dobre, GG's. Easy, nepočujem vás, len sa hore z tabulky, chlapci. Ty, kamarát, máš toľko istú bodu, jaká? Ty kokot. Nepočujem ťa. Nepočujem ťa. Dobre, kamarát, víš prav? Ideme kapel, ideme okolo... Nepočujem ťa, la. Drž píču. Tam je čítace štvorka. Nepočujem ťa. Nepočujem nikoho. Ktorý ty máš jaké do toho, počkaj. Ten optik opacity. Optic opacity ja mám zelenú na 80-ke. Ja mám zelenú teraz? Ja som vždy hral so zelenou. Ja hrám žltú hrávam. Prosím to aj ja. A čierna je tiež v pohode? Však je. Mne sa ľúbi čierna. Ale nie na ľuďoch, že? Však si to... Hej, však si...
jebe. On má koľko HP? Oh my god, Kali, you're so dog shit. Hej, ja nemôžem. Sorry, man. Man, good job with Fuse. I think you're the best player in the world, and also, nothing. Radšej nič. Dobre. Ja si zahrám každý. Really? Man, guy, Bank is, ja neviem radšej nič hovoriť, man. I love you. Nech bannú, ty kokot, oni banujú, ja ti jebe. Ja neviem ani čo, bannite všetko. Ak to bude border, tak to vypínam. Môžeš to vypať. Čau. Dobre, Páci, nie Sámo, ty si kokot. Sámo. To si robíš piču. Comeration. Alright. Reloading, cover me! Už... Poď do piči. Leška tam, ty kokot. Čak hneď vybehnúť ma je treba, lebo proste zabudneš, kto som. Ježiš, Andrej, Ale to neberem. Tam na to obeslú ako vodu, vybehnite ich! Nie. Dobre. Toto nič. Čo tam bolo, jaký Mordor, pozri sa. Kúkaj, čo som tam spravil. To boli nové 3 tela na kope. Ne, to bolo hrozné. AMD Toto je scope, to háč máte scope, ty kokot. Čo si spravil zas? Young children abuse. Jaký má on prízvuk? On má taký jebnutý prízvuk, ja viem skade je, ale neviem to povedať. Where are you from, man? Where are you from? Albania. Antarctica. Okay, nice. I'm from Kamanova. I'm from Velušovce. Yeah. You know, it's near Antarktida. Velušovce, Kamanova a Vyčapy Opatovce. It's nearby. Yeah. U mňa v okne. 말보다는 행동이지. Malou. Majú Kali. Shell out! I'm reloading. Okay. Tu je, na štvorke. Tuto. Tu ide. Ďalší. 4. Tu. Ty si v porádku úplne, zdravý. Ale počela dísky to povedz. Need to use your drone to locate a bomb. Počeladinsky to povedz. Počela dísky. Ty si zdravý, bože. Drone has located a bomb. Dospej, chlapček, Bože, jaj. Ty sa písal na tú brášku, prosím. Počela. Jak? Tu. Sú vnútri, čau. Ja neviem, jak ma zabil, keď on mňa vidí a jeho nie, to je zajímavé. Dobre. Iba info. Timo, vieš čo si kúpil? No. Ja si kúpil, že plagát Kanyeho albumu, je, že? Tam ty hory, čo mal? Áno, to som si kúpil, že plagát, on mi to donesie ako vlajku. Tak ma prosím, tuto odložím v skrini vlajku Kanyeho, meter a pol. Na Tatrosa.
Na Tatru. Karačku do Slovensku vlajku, tak som Kanye West, keď sa strotí na poli a on nájde jeho kombajn, ktorý začne oné. Toto, jak sa to volá? Jak to volá? Omanovať. Hej. To hej, to by vyspôsobte príde one? Na to Rubicon? Na to sa blízka, no? Americkým prízvukom. Na to čo? V akej hre si bol najväčší rank? Vo Fortnite ty, nie? Vo Fortnite som bol toto. No ten najvyšší až. Unreal, no. Toto piče.